Čaute, takže v noci nejaké 3 ryby, najväčšia ryba okolo 12 kg. Bol to taký kaprík, dosť taký krivý, jak za mladá, keby mu chrbticu troška zlomili, ale bol v dobrej kondícii, papkal, takže taká dlhšia ryba, ale bojoval pekne a ostatné ryby také menšie, takže ráno som sa zobudil, idem to poprevážať, pôjdem s lodičkou prikrmiť, pozriem, či sú tam stále tie ryby, ako včera. A najviac záberov na chili squid s popkou cesnak. Keďže to aj testujem, takže hlavne na to sú zábery. A nič úplne jednoduchá montáž. Háčik Kurvenkšek Medium, číslo 5, troška väčší, jeden krúžok. Oškrapkaný chili squid 20 a polka plavačky cesnak. Inline olovo, horizont 113 gramov. Celý systém s bužírkou, aby sa mi to nemotalo pri tom odhode. Takže za mňa čím jednoduchšie, tým lepšie. Samozrejme ráno zima. Takže zimná bunda a pod tým najlepšia možná vec, šerpa s takouto parádnou vlnou, takže je to taká hrubá mikina, tepláková a fajnovo to hreje, takže v zime sa treba dobre naobliekať. Montáž ešte namáčam do bústru, po novom budú už takto pekne balené, takže nič, klasika, len troška namočiť, nechám to troška zažrať a za chvíľu pojeme do vody. Uvidíme, snad niečo príde, predsa je už chladno, december, ale ešte ma to stále lákalo k tej vode. Čaute.